Hovorí sa, že koľko rečí vieš, toľkokrát si človekom. Cudzie jazyky nie sú vždy najľahšie a preto si dnes povieme, ako sa zdokonaliť v akomkoľvek cudzom jazyku. Či už to je angličtina, nemčina alebo francúzština, všetci sa učíme nejaký cudzí jazyk už od malička. Niektorí od škôlky, niektorí ešte skôr a niektorí začnú až v škole. Samozrejme, po dosiahnutí nejakej úrovne zo školy buď odídeme, alebo sa prestaneme posúvať ďalej. Teraz si predstavíme 5 tipov pre zdokonalenie sa v akomkoľvek cudzom jazyku. Číslo 1. Učte sa obrovské množstvo slovíčok. Áno, gramatika a časy sú dôležité, no bez slov vyjadrite čokoľvek asi veľmi ťažko. Založte si zošit, do ktorého si budete každý deň písať aspoň 10 nových slov. K ním si napíšte slovenský preklad a opakujte si ich dovtedy, kým si ich nebudete všetky pamätať. Z cudzieho jazyka do slovenčiny a naopak. Rovnako si k ním pripíšte všetky rôzne tvary. Takto si to zapamätáte oveľa ľahšie a nebudete sa musieť učiť zvlášť slovíčka a zvlášť tvary. Číslo 2. Rozprávajte sa s ľuďmi. Najlepší spôsob, ako sa naučíte cudzí jazyk je, že ho budete počuť čo najčastejšie. Nájdite si kamarátov, ktorí poznajú váš cudzí jazyk a strávte každý deň aspoň 15 minút komunikovaním s nimi. V dnešnej dobe internetu si môžete ľahko nájsť kamaráta na druhej strane zeme, ktorého materinský jazyk robí práve vám problémy. Dole v popise bude odkaz na aplikáciu, v ktorej sa môžete skontaktovať s niekým, kto sa s vami rád porozpráva v cudzom jazyku. Naučite sa nielen počúvať a rozoznávať isté slová, frázy a súvetia, ale aj rozprávať, čím sa zlepší vaša úroveň a zároveň aj váš prízvuk. Číslo 3. Pozerajte seriály, filmy. Určite viete, že čas strávený na počítači, či už na internete alebo pri hrách, nám pomáha s cudzím jazykom. No stále sú tam isté hranice a výber slov alebo tém je pomerne obmedzený. Preto odporúčame pozerať seriály alebo filmy v pôvodnom znení alebo v cudzom jazyku, ktorý sa chcete naučiť. Pokiaľ sa chcete naučiť angličtinu, máte šťastie, pretože seriálov s pôvodným znením v angličtine je neúrekom a máte z čoho vyberať. Takisto budete neustále v kontakte s prízvukom a rôznym slangom. Odporúčame si ale zapnúť titulky, či už v angličtine alebo v akomkoľvek inom jazyku. Hlavne nie v slovenčine. Snažte sa počúvať a vnímať celý seriál alebo film bez titulkov a ako náhle niečo prepočujete alebo nebudete rozumieť, pozrite si titulky a ak stále nebudete vedieť, jednoducho si to slovo preložte na internete alebo v slovníku. Takto to môžete robiť počas celého filmu alebo seriálu a uvidíte, že na budúce budete musieť prekladať oveľa menej slov. Rovnako sa netrápte, ak vám ujde jedno alebo dve slovíčka. Veľakrát stačí dávať pozor na ostatné slová, ktoré vám pomôžu zistiť, o čom to bolo. Číslo 4. Sledujte text pesničiek. Celkom jednoduchý, priam až zvláštny tip, no veľmi užitočný. Denne počujeme neskutočné množstvo pesničiek, väčšinou v angličtine alebo v inom cudzom jazyku. Snažte sa rozoznať každú vetu, ktorá zaznie v pesničke, a takisto dávajte pozor na kontext. Ten vám veľakrát pomôže doplniť to slovíčko, ktoré stále a stále neviete rozoznať. A samozrejme, pokiaľ ste už úplne zúfali, pozrite si text pesničky na internete, kde k nej ľahko nájdete aj preklad. Sami uvidíte, že po pár mesiacoch budete rozoznávať text ku skoro každej pesničke, ktorú budete počuť. Číslo 5. Testujte sa. Na internete existuje neskutočne veľa stránok a aplikácií, ktoré vám pomôžu otestovať svoju úroveň v takmer akomkoľvek cudzom jazyku. Takisto sa môžete zlepšovať pomocou cvičení a rôznych úloh. Zo pár stránok dáme do popisu, ale stačí iba chvíľku pohľadať a nájdete množstvo ďalších. Toto bolo všetko z dnešného videa, dúfame, že vám pomôže zdokonaliť sa v cudzích jazykoch, nech už je to angličtina, nemčina alebo španielčina. Rovnako vám prajeme šťastný nový rok, plný zdravia, šťastia a lásky a samozrejme úspechu. Ďakujeme vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.